Thank you. Foi. V tých článkoch taký tak. Skôr bolo písané, že má zúbky v zlom stave a oni ho fakt pekne ho akože dali ho dobre. Akurát je tú nožičku, že má tam tento, že no, sa nedá zrasť. Už to má zrastené, asi no, to by musí, už sa nie. Že rengen urobili a že to sa...